Ja sa priznávam tak, že dostal som ponuku do konca sezóny tu. Zvažujem to, neviem, čo mám na to teraz povedať. Ja to musím riešiť aj s agentou a samozrejme aj s mojím zamestnávateľom a veľmi silno o to hovorím, rozmýšľam, takže dá sa povedať, že je to radosť hrať pred takýmto publikom a ja počas tretej tretiny, keď kričali moje meno, tak sa mi tlačili slzy do očí, takže bolo to niečo krásne, emotívne, krásny zážitok a neľutujem jednu minútu, čo som strávil na Bratislavsku. Ak by si tu dostal, musel by si mať povolenie New York Times? Neviem, jak to je presne, musím to vyzistiť a určite nechcem spraviť niečo za chrbtovým alebo niečo také, proste budeme o tom rokovať a Čo hovoríš na koniec štrajku? to sa dalo čakať a boli tam veľké tlaky a si myslím, že ani jedna strana, či hrácka, či NHL si to nemohla dovoliť nehrať celú sezónu, takže musel naprísť kompromis.